priebehu júla a augusta tohto roka sa do domácností v individuálnej bytovej výstavbe, čiže rodinných domov, distribujú nádoby na biologicky rozložiteľný odpad. Ich rozvoz zabezpečuje spoločnosť Ecobart. Ide to do každého rodinného domu, denne rozmestíme cirka 100 nádob. Podľa harmonogramu máme v meste Bardejov 2764 rodinných domov, čiže pre každý jeden rodinný dom. Týždeň pred plánovaným rozvozom sú občania informovaní prostredníctvom letáku v schránke. Kto nádobu nechce, musí rátať s tým, že mu odpad kombinovaný s bioodpadom nemusí byť vyvezený. V prípade neprítomnosti si možno nádobu kedykoľvek vyzvihnúť v sídle spoločnosti Ecobart na Štefaníkovej ulici, a to v pracovných dňoch od 6. ráno do 18. hodiny večer a v sobotu od 6. ráno do 14. po obede. Prebratie nádoby na bioodpad je bezplatné. Už pri prvom oznámení občan si prečíta, že musí sa preukázať občanským preukazom s trvalým pobytom na území mesta Bardejov, a pri prevzati zbernej nádoby musí podpísať preberací protokol, v ktorom je uvedené, vlastne, že tá zberná nádoba je nakúpená z európskych fondov a čo do nej patrí, alebo čo môže potom občan do nej ukladať, to je to vlastne ten biologicky rozložiteľný odpad, čiže tráva, listie, konáre, nepatrí tam odpad reštauračného zariadenia, mäsových výrobkov a mliečných výrobkov. A je to. Hej, využijeme. Ako? Tak máme také zahradky, keď zbytočne, zelené. Je to dobrá vec podľa vás? No, asi hej. Máme, budeme mať menej my bordeliu doma. Využijete túto nádobu? No jednoznačne. Mám síce komposter, ale tak predpokladám, že všetok ten odpad, na trávu a také listie a také veci, všetko pôjde tu. Ide o to, že by to bolo tak, jak predpokladám, nejak čistené, nejak, keby to nebol bordel vo dvore, po prípade na ulici. Hej, takže. Ale možno sme jedno z malá miest, alebo z posledných miest, ktoré máme také dačo, takže tešíme sa. Aktívny vývoz a spracovanie bioodpadu sa začne v priebehu augusta. To bude prebiehať na mestskej kompostárni v kadastri obce Komárov. Mesto počíta so spracovaním 4000 tón bioodpadu ročne. Tu sa ten odpad vlastne ďalej spracováva, v biodomoch sa dotrieďuje, drví, spracováva, vytvorí sa kompost. Tento proces trvá 4 týždne. Po 4 týždňoch sa umiestní na dozrievacú plochu, kde je ešte ďalší týždeň a následne už môžu sa použiť na terénne alebo sadové úpravy pre mesto Bardejov, ale budú môcť aj občania prísť bezodplatne vyzdvihnúť tento kompost. Celý projekt bol financovaný z operačného programu Kvalita životného prostredia a celkové náklady na jeho vybudovanie a technickú prevádzku predstavujú sumu 2,5 milióna eur, z čoho mesto prispelo sumou 320 tisíc eur. Cieľom projektu je zabezpečiť ekologické zhodnocovanie biologicky rozložiteľných odpadov a zníženie množstva odpadov na skládkach.